Od stredy 6. mája vstúpili vďaka priaznivej epidemiologickej situácii do platnosti súbežne ďalšie dve fázy uvoľnenia opatrení. Tie po dlhšej prestávke opäť umožnili veriacim osobnú účasť na bohoslužbách. Samozrejme, že aj keď nie je to úplné uvoľnenie, čiastočné, ale aj to čiastočné veľmi potešilo. A myslím, že nielen nás kňazov, ale aj všetkých veriacich farností. Aj keď stále platí nariadenie konferencie biskupov Slovenska, že účasť na bohoslužbách je dobrovoľná, avšak osobne veľmi, veľmi vítam uvoľnenie a s radosťou som prijal to, že veriaci, aj keď v obmedzenom počte, budú sa môcť zúčastňovať božských liturgií. Som rád, že pomaly veriaci môžu prichádzať do Božieho chrámu, tu sa môžeme spoločne modliť. A teší ma, že aj cez týždeň v pomerne pekných počtoch prichádzajú a vytvárame spoločenstvo, aj keď s rúškami na tvárach. Počas karantény sa kňazi aj vďaka našej televízii spájali s veriacimi aspoň prostredníctvom televíznej obrazovky. Živé televízne prenosy boli pre nás veľkou výzvou. Začali sme 9. apríla, končili sme včera, 10. mája. Spolu sme vyrobili 11 prenosov, z toho 10 bolo živých, 6 od svätého Jakuba, 3 z grécko-katolického chrámu, tu na sídlisku Západ. Včera bol jeden dokonca posledný od minoritov z kostola minorického pri Košickej bráne, no a jeden bol zo záznamu aj z evanjelickej modlitebne. Vďační sme aj za to, že práve vaša televízia prenášala aj Veľkú noc, aj niektoré nedele, ale tak som to povedal aj vtedy, slúžiť, kázať pred prázdnymi lavicami bolo veľmi, veľmi obťažné, aj keď v duchu sme videli tých svojich veriacich. Sme veľmi radi, že môžeme cez sociálne siete vysielať, ale zvlášť, že môžeme vysielať aj cez TV Levoča, cez Terestrial. Chcem sa veľmi krásne poďakovať TV Levoča a vedeniu mesta, že toto je umožnené vysielať aj cez Terestrial, pretože o mnoho viac ľudí môže byť účastník na božskej liturgii. Som rád, že bola táto príležitosť. Je to výzva pre každého osobitne, pretože každý inak prežíva modlitbu, vieru a je dobre, keď v domovoch vytvárame domácu cirkev. Kostoly a chrámy, ktoré konečne otvorili svoje dvere pre verejnosť, museli pristúpiť k zabezpečeniu potrebných hygienických opatrení, ako napríklad dezinfekcii rúk pred vstupmi, povinnosť mať rúško či dvojmetrové rozostupy. Svätý Jakub je druhý najväčší kostol na Slovensku s kapacitou 7,5 tisíc a rozlohou 2400 štvorákov, takže aj napriek tým nariadeniam, ktoré sú, mohli sme celkom pekný počet prijať veriacich na svätých omšiach. A tým, že sme dali 7 svätých omší počas celého dňa, a do tých 300 mohli byť na každej svätej omši, tak si myslím, že je to slušný počet. V našom chráme máme vytvorených 38 miest mimo bohoslužobného priestoru, kde je ďalších 5 miest pre kňaza a 4 ministrantov a takisto aj zákristie, kde sú ďalšie miesta pre cerkovníkov. Obmedzenia sa dotkli aj podávania svätého prijímania. My rešpektujeme nariadenie biskupskej konferencie Slovenska. Dáva sa na ruku a naši ľudia nie sú zvyknutí na to. Robí to také trošku problémy, lebo majú rúška na ústach. Je to spôsob, ktorý sa už od raného kresťanstva používal v cirkvi. Teraz sme sa k tomu museli vrátiť. Verím, že je to len dočasne, ale samozrejme je to niečo, čo je v súlade s tradíciou cirkvi. Aby sa vyhovelo všetkým veriacim, ktorí chcú navštíviť bohoslužbu, budú sa v levočských chrámoch počas dňa vykonávať viaceré omše za sebou. Pokiaľ tie obmedzenia budú platiť, tak aj takto zachováme. Aj v nedele všetkých tých 7 svätých omší a v týždni sme jednu dali naviac o 8, že o 6, o 8 a večer o 19, aby mali možnosť sa vystriedať. V nedeľu máme 3 božské liturgie. Jedna je osobitne pre seniorov, alebo je tak vyšpecifikovaná, kde prosíme, aby boli účastní iba seniori na 65 rokov. V týždni budeme sláviť každý deň jednu božskú liturgiu. Ak bude sviatok, budú sa sláviť dve. Aj napriek uvoľneniu obmedzení, veriacich zrejme nepoteší informácia, že Levočská púť na Mariánsku horu sa v úvode júla tento rok konať nebude. Pán biskup Sečka, tuším pred mesiacom, povedal, toho roku odpust rušíme. Možno, keď bude už všetko skončené,
celá pandémia, že v októbri nejaký taký náhradný na ružencovú Pannu Máriu. Potreba priamých prenosov bohoslúžieb vďaka návratu veriacich do kostolov zdá sa na teraz skončila. Ale televízia Levoča je pripravená do budúcna, ak by sa korona opatrenia opäť sprísnili, je pripravená poskytnúť túto službu verejnosti. Po predošlej dohode s grécko-katolíckou farnosťou však televízia Levoča ešte jeden priamy prenos predsa len odvysiela, a to v nedeľu 17. mája o 10. hodine predpoludním z cerkvy na sídlisku Západ. Christos voskrese! Vo istinu voskrese!